Ako uspieť? Nielen v práci, ale v akejkoľvek činnosti. Práve to si povieme v dnešnom videu. Každý to pozná. Začnete robiť nejakú vec a ani sa nenazdáte, hneď sa vám niečo nedarí. Nech už je to čokoľvek, v ceste vám budú stať prekážky. Či už si hľadáte prácu, priateľku, alebo sa len snažíte niečo vytvoriť. 90% času sa vám nebude dariť, budete prežívať ťažké chvíle, ale ak vydržíte, nakoniec sa dostanete k tomu dobrému. Nakoniec sa vám podarí uskutočniť, čo ste si zaumienili. Povedzme, že si hľadáte prácu, posielate životopisy a chodíte na rôzne pohovory. Deň prvý, prvý pohovor, bohužiaľ vás neprijali. Nevadí, na druhý deň idete znovu, ďalší pohovor, tentokrát v inej firme a stále nič. Takto prejdú týždne a veľa ľudí to vzdá a zmierí sa s prehrou. Avšak čím dlhšie ste odmietaní, čím dlhšie zlyhávate, tým bližšie ste k cieľu. Povedzme, že ste boli na 30 pohovoroch a každý raz ste boli odmietnutí. Čo však, keď na 31. krát to vyjde, alebo 40. Nikdy nezlyháte, pokiaľ sa nevzdáte. Ak si neviete nájsť prácu, choďte na viac pohovorov. Ak si neviete nájsť priateľku, spoznajte viac ľudí. Ak chcete uspieť ako spevák, tvorte viac. Vydávajte pesničky každý jeden deň. A časom sa to podarí. Nikdy neviete, kto a kedy započuje vašu pesničku a navrhne ju kolegovi, ktorý pracuje v rádiu. Ako hovorí známy výrok, nemôžete poraziť niekoho, kto sa nikdy nevzdá. Toto je všetko z dnešného videa, ak sa vám páčilo, ukážte ho jednému kamarátovi, aby sa aj on nikdy nevzdal. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.